Tak nefúka. Tak skús túto špeciálnu. Vieš, na špeciálnu túto. Poď sem. Túto zakryješ. Počkaj, toto dá. No, polož to, vidíš, toto dá preč. Toto polož sem. No. Takto, aby kúsok trčal. Počkaj, ne, že opáliš aj tieto. No, počkaj, skúsim. Ono to nehorí. Svinia vysvedčenie. Že nejdeme niekde za lesopark podpáliť volačo, aby toto, ne? Ja, jak minule. No, A tam bol v tej pekný oheň. no veď tie vtáčie hovna najlepšie sa pálili. Hej. No, chyť to, nech to nepodpáli, toto to je plastové. To je v pohode. No to. Dobre, nezaslo. Môžeme vypáliť vysvečku. No môžeme toto. Kokos. Ty kokoc. Ty môj kurac. Zvuky do toho. Neviem, či to bol až taký najlepší nápad. Nevadí. Že prípadne povieš, že si strátil vysvedčenie.